vážení občania, teraz je 17 hodín a Part. 45 minút. Televízne noviny so skriňou part 2. No, sport. V Tužove, v okresu Bardejova, sa uskutočnil futbal, hrali sa poslanci a starostka, hrali futbal na ihrisku v Tužove. A stala sa nehoda, že toto starosta do obci s poslancami a matikárka dostala žltko do hlavy a dostala úraz a odpadla. A mala zranenú hlavu. Tu v Tužove. No a poslanci sa zľakli, keď kotlali futbal a videli starostkyňu matikárku na zemi ležať. A teraz zavolali záchranku na pani matikárku, že odpadla starostkyňa a mala zranenú hlavu. No prišla sanitka a prišla lekár po arkeológii a predbali ju a dovali ju do nemocnice do Bardejova. Trošku znova a potom dáme druhou tému. Tu na zadnom dvore sa dávali dneska do poriadku, ráno od 8 do 11 sa priatalo tam okolo zadného dvora tu v Tužove. Poznáte si sadol na kartovi a liezlo smete a čistili tam a pozbadili dvor a začalo boleť radiátora brucho. Keď si sadol do kartolika, ide sa pošal sa na kartolik a potom postavil sa a plagali mu tam hovienka do kartolika a potom sa mu začali smiať, že čo sa dialo tam, keď sa pošal náš ako koordinátor. Potom keď sa zbadal starosta, že ako zlatý, že keď sa pošal koordinátor, išiel, behal po lesiku a uvidel, že mal pošaté, krenici mal pošaté. No, potom zase od halby sa začal ukázať zahalbený a zložil hlavu dolu. A potom vkladal, že ako sa to stalo, že toho bolelo brucho nášho koordinátora. No potom boli časy, že boli upratané tam a starosta bol, a potom starosta zabudol priniesť vodku, aby nadali i vodku. Takže jeden bol ako nealkoholik. Jeden bol nealkoholik, tak sa oblačil a odišiel preč. Lebo nepil alkoholické napoje a tieto, že si dali, no žalko vypiť, ale ich oklamal starosta a začal koordinátor nariekať. Že prečo nepriniesol, že zadarmo robili tam, no ale dali to do poriadku. No. Aha. Že ako Kukužove, okolo nás, Kukužove, akože dávali do poriadok, chceli všetko tu dávať do poriadku. Ako starosta, náš, ako obce Kukužove, že si nové plety, stromy, okolo školy dáva, okolo školského areálu, že sa dať do poriadku. No, a okolo romského osády, že by tam dalo všetko nové tam. Že by všetko tam fungovalo, že by kosili tu nové kosačky, že by tu kupoval kosačky, hej. Lebo chcem ako, že by tu v Tužove fungovalo, že sa dá kupovať kosačky, hráble a všetké na rade. Že by to fungovalo v Tužove a že by to bolo v poriadku. Dali sme tu poriadku okolo Cintorína, že pokošené všetko je pohrabané, je tu v Tužove. Tu v Tužove je tu pokošeno, všetko je
dáme do poriadku. No. U nás sa to kurzové deje tak, že sa dáva do poriadku. Aj nebol, aj komunitne, všetko je to v poriadku, lebo keď tu náš koordinátor dáva do poriadku, áno, môžeme ho pochváliť klobúk dolu, že náš koordinátor Marian Dolunga, že dával všetko do poriadku, môžem ho pochváliť, klobúk dolu. Ale čo, keď ho začína boleť brucho, a sa poslal, spevateľi sa poslal do Čertoch, no, ale čo, to nie je až taká hamba, keď sa poslal Boho, bo nestihol ísť na záchod. No, tak prepáčte, že sa tak vyjadrujem, no ale stalo sa to tak, keď sa poslal do Čertoch, tak sa poslal na koordinátor. To sme vďační, že to dával do poriadku. Celú Kurzovú, ako Kurzovú, tu, pri Bardejove. No ale kde sú tu moc, ako Kurzové? Naše smerovacie číslo je tu v Kurzove 08604. Kurzov. Tu pri Bardejove. A ešte chceme dať do poriadku kanalizácie ku Kurzove, že by to fungovali tu. Kanalizácie, že by to bolo všetko v poriadku. Dáto, bo sa často zasykávajú. No, Bo sa často zasykávajú. no vidím. Kaklanko Českej kravy. No ešte škola. Škola tu Kurzove, že chceme dať školu do poriadku. Vymaľovať, mokru sme dali vymaľovať tú škole. Všetko sme dali do poriadku tú školu. Vymaľovalo sa tu všetko v poriadku. I školka tu je v Kurzove. Že keďže to vymaľované školka tu v Kurzove. No zanavicku okolo Rumskej osady. Dáva to do poriadku. I kanalizácie, aj pokosy tu trebalo byť. Ale to nevadí, ale to už je tam. Pokosené už. A ešte... No toho sa ho žiadam od toho koordinátora Mariana Grunzu. No, že by sa uskutočnila tú schôdzu v tom Kurzove, bo chcem dať ako do poriadku tu o romských osadoch, že by sa to popriakalo, že by to bolo všetko v poriadku. Popriakali tu vyprosiť, že by dal a všetky papieriky vyzbierať. Že by náš pán koordinátor vyzbieral aj papiere, aj sám. No. Ale to, že by sa nám prepáčte, tak pán náš koordinátor, že ste sa poslali, to nevadí, že vás bolo brucho, to nevadí. No. To je zatiaľ všetko. Ďakujem. Dobre. Aquelas que mu carro que é. Sabe o chão quando ele. Oi. Sabe o chão. Sabe o chão. Oi. Ó, sabe o chão. Arrecadaram, não.